Hej, čistá pena. A kedy začínaš? Pane Bože, to stačí do kraja, máte, choďte kopať, a neviem čo špekulujete. Po zemi kutičke vázmek a kopne mu do stredy, kurva. A ešte ho aj kopne. Takéto pravíš ty, choď kopať, a keď nedáš, tak je oný, do piči. Ale brankári, oni aj nešpekulujú, alebo bomby chcú kopať, dám po zemi, tu oni mu a je, kurva. I do stredu brány je to dobre trafil brankár. Kristián! Kristián! Dobre, nevadí, hrajte niečo, hrajte ďalej, kurník. A góly dávať aj z hry, pome, behať. Behať, napádať a makať. Čiara! Dobre, Luky! Pauzo! Pozor! Dobrá, Luky, máš to! Otáčaj! Ja! Tomáš! Veď tu stojí strej, Tomáško! Hore hraj dlhu! Kurva! Čo robíte? Hore kopni, keď nevieš kde! Kurni! Hráme! Dobre! Keď nevieš kde, tak odkopni hore! Kristián! Keď sa nič nestalo, spravil si typu, hraj ďalej. Ideme ďalej. Auty, Justin. Na hru sa sústrete. Tomáš, dovolíte mať tvojich vpredu! Tomáš, tu jeden. Útočníci ste! Poď, Miloš! Pozor! Ja nesmie opríť a musí zahlavičkovať Matej dopredu. Veď poďte vyššie, obrana. Dobre, hrajte ešte, pome! Poďte vyšší, hore! Hlavy dole, hrajte, behajte, nevadí! Veľké hrysko máte, behajte veľa! Andrej. Daj Tibovi, Tibovi! Poď, poď, poď! Pozor! Pome Kotala! Dozadu, do piči, veď nie, za Boha, to ja neviem, ja tomu to nerozumiem. Kurník. No ten D je hotový. Poď, Kristián! Robí ťa! Obi! Nedovoj! Hraj, Kristián! Matej, ľavou nohou si háčem, ak som ti vravil, a krysy, nič je on je, a zoberú ti ju bez onyho. Tomáš! Prečo si prestal Pome hrať? Kotala! To je futbal! Kubol! Rozten do čiary, do čiary! Brkajú aj nohami to ako oni, ako panáci. Tak ani nohami vystierajú ako oni, bábkovo divadlo. Výborne! Jano, vysoko si, Jano! Že 2
že krúti aj ten hlavu, ten nevládi výjsť von. Do prvej, musíme ísť do prvej. Pomeň! A pomeň! Poď, Luka! Miloš, pomeň! Kebo. Vidíte, ani nejde, ani náhodne. Poď! A pomeň! Pomeň! Kristián, do stredu viacej, keď máš hrať. Pomeň! Daj mu! Divko! Otočíme! Dobrá! Pomeň! Ideš! Poďte, poďte sa, poďte, behajte ešte, Kokava, poďte ešte. Miro! Čo bol, pánovca? To dávajte pozor na to. Kurník z autu si hádžete a dojebete ťa aut. Pánovca, čo bol? Tak presla vás. Dobre, otočte sa, hrajte. Jedi nohou na čiare. No tak, presne. Či obokosť do loptu. Damian! Tak radšej počúvajte, nie tak na hodí, to je čiari. Čo robíš, Morecný? Kto ma ostriha potom? Ešte ho chce zrútiť. Damian, choď pre starý! Pozor! Dobre! Ešte musíš! Ľud, hráme, Kokava! Treba rozhadzovať stade lopty. Dobre, hráč v strede. Točí ho a daj! Druhá strana, tam je Damian sám. Vedia prihrať, to sú darné. Poď, tu jeden! Tomáš, vyklečte lopta, Tomáš! Tomáš! Paťo! Máte dvaja, hráte tú loptu. Vlastne koľko hráte? Poď, Miloš! Vykajte! Pozor! Poď, Miloš! Damian, nechoď do stredu! Spravte šírku ihriska! Poďš! Ešte! Vyhraj! Neprestaň! Pozor! Za Krištevo! Máme, pomeň! Už hačte! Kriš! Páne, záloha sa musíte vytiahnuť vonka. Kurník, čakáte.
Pozor. Pomaly. Dobre. Tomáš, ale pozor, Senka. Daj, nemôž. Tam jeden Tomáš, taký hral. Pojmáte k tomu, čo hádžam, Znovu ani poď bližšie ku nevráti. tej lopte, útočníci! Tomáš, poď bližšie, ak to dohodí! Mačo. Poď! Ešte! Poďte, to je dobre, treba ísť do súbojov, tlačiť ich, potom majú problém. Pome. Poďte! Do každej lopty treba Poď, ísť. ideš. Poď. Poď hore, poď! A pome, do pohybu. Ivo, poď na stopera. Ivo, poď na stopera. No! Pekná, Matej! A ideme. Pome. A ešte jeden. Pome. Pome, chalani. Nezaspíme, ideme. Máte vidíte, stačí vystreliť. A poď, Matej! Ľavo ma daj centrátnu im. Dole, ako môžete mať. Pome, kokava. Ruka! Kristián, pozor, ide ti! Pome. Preruš! Preruš ho! Naša! Pome, kokava, pome, dobrejňo. Pome. Dobre, teraz zatlačí, Pome. Do 16, Duka do 16. Ideš, dobre. Skús. Dobrá, dobre, výborne. A pome ešte. Raz tých hráčov hľadáme, hráčov superových! Prvej. Chytaj. Dobrá. Dobrá. Jedź. Tak, dobra, jedź. Pome. Z prvej dnu! Damian! Adam A nemôže? chytáme. Otočte sa, otoč Matej. Kristián, napravo hráč! Zase pome. Daj, Lukáš, neprestaň! Joj. Pozor. Pozor. Kristián, poď.
Kubo! Pozri, koľko si tu mal miesta. Vráti sa na tú klopku. Damian, do stredu zálohy. Do stredu zálohy, poď. Dolu, skôr na kraj. Adam, ty poď hore. Vojnak ide cez teba, nak ide takto a musíte ísť do súboja, nenáhať spadať. Pomáhate aspoň jeden tam, choďte aj z menší. Dobre ideš, Luky! Život! Ivko! Tadelo ideš! Veď sa nenáhajte, rukami rozhazujete. Hraj! Tome, hráme! Ale poď hore. Do útoku poď. Tome, Kokava! Poďte, oni majú, poďte naspäť! Tome, Kokava! Pohyb! Treba ísť do každej lopty. Tam! Daj loptu! Odbehni! Pozor! Pozor! Dobre, Zolko, návrat dolu! Poď ešte, poď! Prečo si všetci boli v 16? Damian, deviatka! Poď, Telo! Teraz poď! Nesmie, pozor! Kristián, hráč tu! Daj k nemu šikovne, tam choď k nemu. Chytaj! Kľúč, sám si! Tome! Telo ideš! Nevadí, Tome! Hráčov! Poďte hore! Pozor! Sám si! Heňo! Tomáš na istotu, Tomáš! Pozor! Heňo! Tomáš! Salvo! A jak ti hádzu, jeden už musí záložník hádať. Matej, musí záložník hádať, alebo obranca sa nevedia pohnúť. Tome, pohyb! Kokava! A Tome! Pozor! Mów! Strzelaj! Może preć! Tome! Teraz stała. Tome! Nie dawajcie do brani, Jasni! Chodźcie na bramkarza, dzieci! Jasni na pyku! Powiedz łapy! Poď, vracaj! Naspäť! Tome! Poď mu do čiary! Nedovol! A Tome! Tome! Poďte, istite ho! A von! Pozor! Jasni! A Tome! Čírka!
Teraz mohol, bola by druhá, nebo to bol trošku rozhodnejší moment, bo by nebol tým. No, keby spadol. Tam bol, ale to malo niekto tým. Pozor. Dobre. Eňo, máš? Pozor. Po. Máte aj teraz, keď prepadol, tak je čistá 11. Tomek. Počúvaj, ale Grisia nehrá útočníka na Giačku, záloží. Jura, skoro loptu nie. To stiahni. Ľahko by sa stiahni. Cez Kuba vôbec nehráme. Podsúvaj, nechoď tak vysoko. Níz, pracuj. Dobre, len počúvaj, aj tak si náhodou, to každú loptu nazad spracúvajú a... Dávajte dopredu lopty, A teraz na bránu, chlap. Voľní hráči. Dobre, nevadí hráčov dozadu hráčov. Bránime. Pozor hráčov. Dobre, ideš. Dobrá, dobre. Pozor. Poďte tam do toho. Nečakajte, kým spracujú. Eňo, pozor, prosím. Dobre. Otočte. Poďte hore, lebo to Poďte sa hore. boja sa aj loptu. Dobre. Pozor! Dobre, Majo, ideš! Poď!
Poďte nazad! Vracaj sa, pozor! Toto máš! Daj mu! Ježiš Maria! Súdi! Pozor! Tomáš, prestaň! Marka podrazil, halo! Tome! Poďte po čiare, behajte! Do toho im! Dobre, máte, poďte, rýchlo! A Tome! A po čiare sa posúvaj. Čítam. Nepýtajte lopty od meter od seba, a keď vy to niete. Pozor, ideš! Pič. Poď ešte! Nesmie ťa prejsť. Pozor! Poď! Stredu ukáž. Pozor! Dobre! Poď, Kiko, daj! Kiko! Dobre, ideš! Dobre! Poď, von! Poď! Čiara! A ideš! Poď, Ania, daj. Ťahaj! Poď, hraj! Dobre, nevadí. Daj von! Dobre, Daj von! Počkaj. Sa narazili. ale nerob zo seba frajera. Čo robíš zo seba frajera? Už kľud, chlapci, Do brúška dostane. Čo ukazuješ, kurva? Čo ukazuješ? Na to si ešte malý, aby si tu papuľoval. Hraj futbal. A už tamto ste sa hádali. Do brúška dostane, do brúška. Tak dostane. Čo ste povedal? Ale dobre, Dobre, sa nestarajte. vy sa nestarajte. Hrajte. Hrajte, kokava. Taká lopta, to mi dajú malú domov, brankári, oni všetko takto dajú ruky a čakajú na brankára. Počúvaj, on keď dá 2 razy malú domov, tak si dajú góla vlastne. Vieš, to je tak. Ale toto je z toho penálka. Brankár si nevie odhážiť, vybehnúť, nevie, tak musia počúvať. To sú také na hranici 16 lopty, aj toto tak chytal. A on mal čistú loptu, na 5 metrov mu ju ťukne domov a ju odporne brankár. To už druhý raz, čo to zaváňalo gól. Ešte! Poď! Poď! Ideš? Dobre. Pozor, choj do... Dobre, no! Dobre, nevadí nazad. Dobre, brániš. Chlapci, zbírame! Poď. Dobre, ideš. Daj! Justin, poď. Skoči! Skočí ho. Skoči. Pozor. Ešte vydrž vzadu. Poďte cez seba dá ako ešte Pozor, chytke tam sú aspoň na kraja. tú. Poďilo! Ešte! Ideš. Nedaj, ideš,
A poďte von obrana pomaly, hore sa. Poďme. Pohyb, kus. Poďte, dobre, kľudne komentujte, kurva, všetko. Čo ale už, do podhákov, čo ale už. Odpíska. Čistý faul. Ten som ju zobral. Brána, Šalko! Vypadáva Šalko, dáte pri peťke. No, poďme. Preruš, Justin! Dobre, poďme. Ale poďte do kraja, komu dá tú loptu, poďte do kraja! Veď to roztiahnite! Dobre, Hore lopta! Offside. Poďte hore na výkop a už dačo správte kokala, poďme. Do výkopu ísť. Ale nikto nahávajú samých a oni doriti hlavy dole. a poďme. Poď naspäť, Kristián! Poďme stredať. Pánov sa môžeme? Iro! Dolo, poď! Dolo, poď! 27 dole. Hej, 27 a 7 dole. 27 a 7 dole. Zolko! Poď, nedriem. A hore 14 a 15. Poďte do súboja, poďte! Veď nikto nie je do súboja! Dobre, poď. A do kraja, Damian, poď do kraja! Dobre. A do krajov! Kus ešte, Kristián, Vecni sa! Matej! Musíš ty ostať potom na šeske. Adam, môžeš behať, Adam? Ale tak behaj. Paťo, rýchlejšie! Tak to je ono, len ešte musíme ísť do toho. Damian! A je druhá strana! Poďme. Dobre, a poďme do toho. A ten aj ho drží a ešte aj tak prevendie. Dobre odpískal. Damian, podpíša do čiary! Ale Damian, ide, poď! Poďte vyššie, Miro, poď na stopera úplne! Zbírame lopty! Poďme ich lopty do prvej!
Kievko je tu. Pozor. Pripravia. Juko, ideš. Nenaj sa predskočiť. Môžeme, keď sa preruší padnúť. Pozor. Marko! A ešte Števo hroši. Kristián, teraz si mal čas, Kristián. Kurník. Dobre, poďte vyšší, hore na polku. Poďme na pol. Ruky! Poďte. Dobrá, Luky. Budem na streda. Luky, výborne. Dáme, aké máš číslo? Poď, Jaro, a 3. Daj mi. 10 dole. 2 hore. Peňo, vyšo. Jaro pred vami, hej, s Justinom, nech vám pomáhajú. Hej, Jaro je pred vami. Poďte bližšie, nenakopte tak ďaleko. Dobra, Maciej! Dobre, poďme teraz. Poď kus už dá. Prvej. To je ono, ešte. Ber loptu. Jano, podpíš si, Jano. Hráčov, nepustí ich hráčov. Miro, poď hore, ty to Miro. Pozor. Za tebou je hráč, nie? Pozor, ideš Majo, dobre. Julo. Dobre, ber loptu, rýchlo! Otoč, hráme! A veď nenáhajte, padá tú loptu. A poď! Jarko! No, neboj sa! Oj, Matej, pomôž aj ty pri takýchto, kurník. Pozor! Chydzu. Dobre! Von! Nie. Máme tam tých hráčov! Chlapi, 5 minút, sústredte sa, vydržte tu. Hráčov teraz. Odrazená, idej. Odrazená, Kubo. Odrazená, poďeš dole. Poď, preberi, vyšlo. Poď, Julo! Majo, poď! Pridej! Poď! Hrajte! Daj, Kubo! Jaro! Aspoň ľavou nohou, veď sa nedojde a odkopni do hry. Ľavou nohou. Poďte mu bližšie! Adam ide! Dobrá, Kiko! Poď! Boha vám dáte, kurva, Matej, aj tebe takúto kľúčku spraví.
Dobre, kľud, vy. Oni sú 4. vy 8, ale to je dobrá remíza. Boj, boj. Siahni si. Že im bude dobrá remíza, aby nezostali dole. Dobre ideš. Poď, Kristián, ideš. No poď. Nechám góla. Ako Jaro Bobák, alebo Lukáš. Oni nevedia bežať za loptou. Oni keď dostanú loptu, oni... Ty máš Justin. Dobre. Matej, druhá! Do pič! Hrajte, kurva, tamto bol voľný. Daj he dopredu, do piči. Skopni to dopredu, keď nevieš, kde dať. Kurva. Výborná, Kristián! Hraj! Poďme, hráme. Pýtaj si, Justin, pýtaj si! Števo je! Poďme. Skorej, keby si Justin, poď si! Dávaj, rýchlo! Sem dále Števovi, poďaj! A poď, Števo, ťahaj! A poď, nu! A poď, Števo! Dobrá, a ideme. Poďme. Dobrá, Kristián, dobrá! Dobre. Keby sa pekne zakrútila, hej. No, keby bol, keby. Keby bolo, keby. Však Norík by bol. Dole som. Toto ten prvý gól mi pošli som nevidel. Ten jeden gól vlastne. Máme, poď vykopávaj! Poď rýchlo, hrajte ešte! Chytajte. Zakričte si. Pozor. Ber, Majo, ber! A idete, poďme. Poď Majo naspäť! Poďme rýchlo. Tam točí všetky. Poďme. A poďme. Poď, pozor. Čo robíš, Justin? Nevadí, chlapci, poďme! Také prúdke. Majú vysoko si! Robo, Števis! Piero. Poď, Šilko, ti nedaj. Poď, ale no, ale... Poďme. Vracam. Tam krúti všetkých tiež. Vracaj, poďme. Počkaj. Maťo, poď vyššie. Eňo, s ním, Eňo! Len to z prvej nenahajte si spať. Bližko, bližšie k hráčovi, Richard. Dobrá! Maťo, máš hlavu! Maťo, máš hlavu! Dobrá, Jaro! Poďme. Veni, ešte choďte do 16, Matej. S Poďme. Kristiánom. Počkaj! Hore im daj. To musíš ísť, Matej, nič čakať. Vnímaj, Kristián. Bravo! Eňo, poď, Eňo! Poď, Enrico, poď. Berte loptu rýchlo. Poďte, vráťte sa, kúz ešte, vráťte teraz. Na čo dávaš tak rýchlo tú loptu? Hráčov teraz. Poď, Dano, poď házať, Dano, A ešte nazad, ešte choďte tu. Pozor. Poďte mu proti. Ak dostanete do šatne Dobre, góla, Majo. tak aj mohol. Matej, hore! A poďme. Održte to tam niekde v rohu, nie? Dobrá.